Hej, čaute ľudia, zdravím vás Matúš a vítam vás pri pričom vás vítam vám pri tutoriáli na Sony Vegas Pro 11 základy, render a teda. Dobre, čiže ja si tu vyberiem jedno video, ktoré neviem, či mám renderované, ale nevadí, aj keď bude renderované, my si to nejak upravíme. Dobre, čiže ja si tu dám video, počkajte sekundečku. Ja sa teraz trochu ponáhľam, toto robím na rýchlo. Čo? Aha, ja už som to aj čakajte sekundu. Sa na dačo pozriem. Dám proste nejaké tu video, ktoré tu mám a už asi som všetky nie, tu je také MacPixel, hej. Počkať, čoj, to som dosiahol. Počkajte, ja si toto hodím tu. Sony Vegas a... Čo mu hrabe? Kokos. Počkajte, ja musím reštartnúť celý Sony Vegas. Alebo je mu drbe dneska. Sorry, ale môj Sony Vegas je taký, jak... Dobre, skúsime. Ideš tam, MacPixel. Kurňa, ti drbe. Kokos. Však... Aha, ja som to mal prehodené. Som debil. Dobre, nevadí, čiže ja tu mám MC Pixela. Potom si tu dám svoje intro, nejaké staré, no ani nie, no to je aj staré, počkej, ja teraz intro, asi tu hodím intro. Napríklad toto. A takže také základy. Čiže nemusíte si vytvárať stopy, no keď chcete, tak si vytvoríte jednu videostopu, audiostopu, ani na to nepotrebujete. Dáme tam intro, hej, automaticky vám to dá aj audiostopu. Dobre, čiže dáme tu aj MC Pixela. Ja si ho tak rozšírim, počkaj, ja si toto tak stiahnem, aby som to mal. Dobre, ja si to dám aspoň dotáť, ale ja si to teraz si to dám tak a odstrihnem to. Keď chcete niečo strihnúť, stačí stisnúť S. Potom tisnete ho na toto, opravím a dáte delete. Dobre, teraz, čo teraz urobíme? Mne aj na Skypeu hovorili, že keď natáčam, že prečo mám tieto tu okraje, vidíte? No, a ja som našiel spôsob, ako to rozdeliť. Dobre, čiže prvý spôsob je, že kliknete Event Pen Crop a dáte preset a dajte si to do widescreen, nie, to je už veľmi rozšírené, či nie, to je dobre, no, napríklad dajte si widescreen a dajte save project a to už sa vám automaticky uloží a vidíte, je to tak rozšľahnuté. Dobre, čiže a ja si to dám do normálneho, jak som to mal, default. A druhý spôsob je, že pôjdete túto do pichoň, kde to mám, sekundečku, pôjdete túto, možno, kde to mám? Počkať. Hej, tu. A dáte toto na no. A toto a... Pichon, čo ti hrabe? Kokoska? No tak, ten druhý spôsob mi nejak nefičí. Nie! Sorry. Toto. Presne. To ten dáte main aspect, dáte na no a sa vám to rozšírilo. Dobre, čiže ja tu mám aj, ja si tu dám cenzúru, len tak, videli ste, že som to dával, dám si tu cenzúru, a teraz, videli ste v nejakých videách, že dám tu cenzúru, hodím, napríklad tu, dojde intro, no, vidíte, dobre, a toto je obraz, hej, toto je videostopa. A s týmto si môžete nastaviť ich jas, napríklad takto, a kde to je, napríklad keď tak dám, dám si tu, a dám si to tak dole, tak tu si dám, a zrobí mi to toto, tento efekt vám ukážem. Proste vám to jak keby zošíri dole. Dobre, čiže to je asi, no, s tým si nastavujete jas, toto viete už, teraz som vám ukázal. Dobre,
Senzor všetko. A render. Teraz prejdeme na render. Čiže ak máme savenutý projekt, stačí nám dať file, dáme render S. Sekundu. Dneska mi to ten Sony Vegas Dark nejde. No a ja to mám do svojho a tu si dáme názov, hej, dáme si Gu. A najlepšie je to nastavovať, keď chcete do fajného HDčka, no aj do HDčka. Niektorí dávajú do Sony, Video of Windows. Ja to dávam do Windows Media Video. A najlepšie si to dať na HD, na toto tu je dobre. Dajte si to do toho a bude to lepšie. Aspoň. Dobre, dáme render a počkáme, kým sa to vyrenderuje a za chvíľu som späť. No ani nemusím ísť späť, lebo už to mám, tak skoro sa mi to dalo. Dobre, čiže ak tu máme, ja nedávam open, ja proste to closenem, dám to close, no. Dobre, a teraz si to môžem, ja to mám tu VLC Media a ja si to dám teraz Windows Media Player, lebo VLC mi sekne. Co sa s tým stalo? Ja som hovoril, že to je debilne. No proste, vy už si to tak vyrenderujete. Ja vám to nebudem, lebo už mám málo času. Proste si to vyrenderujete a prídete, dáte render a musíte furt, keď napríklad dáte rozlíšenie, musíte si dať, že musíte tam tisknúť toto, aby vám to dalo save project, present. Tak, dobre. A potom vám už to normálne nabehne, ja som teraz dačo posral. Nevadí. Dobre, čiže ak som niekomu pomohol, takže nezabudnite like, komentujte a odoberajte. Čaute.